Mal som pekné dievča, ona ma nechce. Spýtam sa jej, či ma ešte ľúbi. Čo ja, Bože, čo ja mám zrobiť? Ja ju ľúbim, nemôžem jednu dať. Ja som pekná. Hej, Bejku, dej mi žvejku. Toto je Machy, ktorý samozrejme sklamaný tým, že ho nechala priateľka. Prečo sa nechala priateľka? Aha, on je nemý. Aj si už to má nevko, to je nemý. Nechcem ho nič povedať, je v šoku pre televíziu, je som skurvený.